Vážené publikum, milí študenti, učitelia a hostia. Je mi potešením vás dnes privítať na podujatí, ktoré je už 14 rokov krásnou tradíciou nášho gymnázia. Divadelné inscenácie druhých ročníkov Gymnázia Jána Papánka nie sú len ukážkou talentu našich študentov, ale aj dôkazom ich usilovnej práce, tvorivosti a schopnosti spolupracovať. Divadlo je jedinečné umenie. Umožňuje nám prežívať príbehy, preniesť sa do iných čias a svetov a vžiť sa do kože rôznych postav. Naši druháci dostali jedinečnú príležitosť stať sa súčasťou divadelného procesu v celej jeho komplexnosti. Od výberu hry cez dramaturgiu, réžiu, scénografiu a kostýmy až po samotné herecké výkony. Každá trieda prešla touto cestou spoločne a vytvorila dielo, ktoré dnes uvidíte na javisku. Aj tento rok sa môžete tešiť na pestrý výber inscenácií, ktoré budú na záver vyhodnotené. Každá z hier ponúka iný pohľad na svet a inú divadelnú atmosféru, no jedno majú spoločné. Odhodlanie, s akým sa naši študenti pustili do ich prípravy. Našu divadelnú prehliadku začneme slovenskou klasikou Ťapákovci od autorky Boženy Slančíkovej Timravy, ktorú vám vyobrazí trieda 2D. Verím, že si dnešné predstavenie užijete a prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Jarné lúče sa opäť prebúdzajú. Dedinčania na orbu sa ženú. No len Ťapákovci, lenivého charakteru, vo veľkom počte, no bez zámeru. Neustále váhajú. Váhajú a zda orať, či neorať. Nikto nechce vážne brať. 4 bratia, na čele starý Palo. Nuž, len na spánok by ich bralo. Sestra Anča preklína svet za to, že jej milý Jano nepovedal áno. A Ila, tá zvažuje celkom inú robotu, keďže v dome nenachádza ochotu. Tak čo, Paľo, pôjdeme dnes orať, alebo tu necháme na piatok? Si náš gazda, rozhodni. Môže, bratu, tak ti poviem. Nie je piatok, ale streda. Role síce sú pripravené. Strachujem sa. Vydarí sa nám to, ak začneme iný deň? Minulý piatok sme ísť nemohli. Mokro bolo. A musíme šetriť statok. Ďuro, ale keď budeme vyčkávať do piatku, zem nám stvrdne. Miško, len sa ty nestrachuj. U Ťapákovcov sa odjak živa chodí pôdu horať v piatok. Či poriadni ľudia trpeli tú studňu? Tak a už som sa do nej skoro strepala. Pre váš frúšik ja ešte aj o život prídem. Ak ju nenapravíte, sami budete po vodu chodiť. Nezamoč sa, kráľovná. Keď sa ti nepáči, choď, kde ti bude povôli. Tá studňa, ako si ja pamätám, bola vždy tak a nik sa do nej nezmočil. Čo sa už ohlásaš? Ešte si nespala? A tá studňa tak nebude. Ak ju nenapravia, sama oznámim žandárom, vás pokutujú. Čo by z koho žalovala? Ty tu nie si pani, choď si inde rozkazovať. A ktože je? Baver som ja. A oni musia robiť, čo ja chcem. Aj sa nestaraj, radšej čuš. Ja nie tebe vravím, ale týmto somárom tu. Bože, prečo nepostavíte nový dom? Chyža je malá, nepomestíme sa sem všetci. Ale vy, čo by vás toľko bolo, že by ste jeden druhému na hlavách chodili. Vy nedváte, radšej sa jeden od druhého podkyňať budete. Čo by si ty mojim bratom nadávala? Sa ti to nepáči? Na čo si išla za Paľa? Mohla si sa vydať za kráľa. Keď sa ti to nevidí, môžeš ísť. Paľa operuje iné ženy, dosť ich je v dome. Veď som len zvinila, že som zašla. Chceli ma iní dosť. A ty čo? Zmija kromá.
Kalika, či by ti nebolo lepšie kde bývať? Či je toto chyža? To je jama zdusená. Veď ja vám len dobre chcem, ale vy nám múdrejšieho nedáte. Toľko ľudí, keď sa chytíme do za mesiac, spravíme. Zostaneme tak, ako doposiaľ. Po 22 ľudí bývalo, teraz nás je len 10 a tebe je tesno. Či sa my vadíme, že marníš čas, kým iné robia a zárobok schovávaš? Taká mladá a byť babicou, môžeš sa štítiť. Prečo by som sa hanbila? Pretože som vyučená, vzdelaná, to je mne len na chválu. A že čas márnim? No veľa ti spraví taká Zuzá Cungovka, alebo Hagarcovka, či Mara. Za pol dňa spravím viac, než oni tri dokopy. A ty čo? Vychýrená šévkyňa. Ty dáš sa svojho zárobku do gazdovstva. Čože, ženy? Čo taký krik robíte? Ako vždy. Ja im len dobre chcem, no oni ma nepočúvajú. A čo? Neboli ste orať? Nie, dnes nie. Hádame nekoza ubočím. Ale zajtra pôjdete. Neviem. Hádame na piatok. Nuž a prečo nie zajtra? Čoši, tu sme boli v útok, ale tam je to bož. Za to by sme radšej vykučovali skrát za rohožníkom. Za rohožníkom? Tam orať nepôjdeme. Takže nepôjdete zajtra orať? No tak budete drevo voziť na dom. Čože, Ilka? Tesno vám je? Stavať budete? Pravda, že budeme. Ja chcem. Veď pozri, Janko, toľko nás je. Podusíme sa ešte. Už hodne vás je, hodne. Chvála Bohu. Anička, ty čím sa zabávaš? Jem čepiecu z repkoviek. Veru aj moja žena vravela, že čo si ti donesie, aby si jej ušila. No, neviem čo. Rekla, nepustili by ste nám Miška pomôcť zajtra k tej polovačke? Miša? Ja nedbám. Pôjdeš, Mišo? Veď ho už bratia pokazili. Nemec nemi. A čo sa mu stalo? Čo by sa stalo? Za katou sa sužuje. Zakatol? Jezerí mori dosť. Zjad si ocitol. Ja s tebou nebudem, počuješ? Ja v tejto kasárni preplnenej už nebudem viac. Alebo postavíš dom do leta, alebo ja odídem. A kdeže pôjdeš? Kde? Ku rektorovi. Tak sa rozhodni, alebo ja tvojou ženou už nebudem viac. Čo tam budeš robiť? Neobstojíš tam. Veď vieš, ja nič iné nechcem, len pokoj. Deti nemám a inému sa mi robiť nevyplatí. To by si mi spravila naozaj? To ti spravím naozaj. Či je toto život? Všetko ošomrú. Počúvať nechcú. V lyžičke vody by ma utopili. Za to, že som múdrejšia a šikovnejšia ako oni. Voľ si. Ja alebo ťapákovci. Prídeš naspäť. Na čo si mi budem strácať čas? Na túto do školy. Pani rektorka, hľadajú slúžku. A Palovi pohrozím, nech vie, čo je to strátiť. Počuj, Miško, nemôžeš ty kvôli Karinke toľko smutiť. Radšej na vojnu pôjdem, ako Katu si brať. Miško, netreb. Tuto Karinka Hasákov je od susedov. Šikovná je, má veľa peňazí. Ale ja si tú pobelitu brať nechcem. Vieš, Miško, dobre ti s ňou bude. Takúto vzornú dievku ako Karinku len tak ľahko nenájdeš. Ešte nám budeš ďakovať. No a čo naša Ila? Tá si zase pobehuje kade-tade. Čo? Volali ju takde? Veď je gazdinou. To má byť. No vieš, je tu kráľovnej medzi nami nedobre. Vraj je tu nečisto a nezdravo. Videla som ju ísť do školského dvora. Paľo, ja nedopustím, aby tvoja žena bola gazdinou. Ty si gazda a jedna z nich bude gazdinou. Všade to tak robia. Paľo, som pripravený spod telovce, ako si chcel. Idem, Ondrej. Ale veď Ila ani gazdinou byť nechce. Domy chce stavať. Domy? A koľko ich pre Boha chce? Nuž, bude sa stávať. Bude, keď bude čas. To z tých zopár stromov, ktoré ste nanosili, chcete akože stavať domy?
Iba by ste postávali pod trámami ako také sochy. Vám odaj dobrý večer, pánstvo. Ale čo, ako si tu ticho zomrel niekto? Čo nám nesieš, Marka? Už prišla som si po čepiec, už by mal byť hotový. Však, Anka, čo to šiješ? Zuzka Repkovie. A čo, Markin? Ušijem jej ho. Víš, Anka, mne sa toto nepáči. Ja som ti predsa zaplatila napred, aby si ho ušila čím skôr. Aj Repkovie zaplatili. A peniaze som od teba nepýtala. Tam sú, kde si ich nechala. Ber si. Čo má proti mne? Vieš, Anka sa nám hnevá na celý svet. Veď večer už bude hotový. No, pekný, ale ty si toľko modrých nemusela dať. Viac bielých. Keď lepšie vieš, prečo si ho sama nešila. Ľudia, povedzte mi, čo je. Že tento prekliatý deň nebude mať nikdy konca. Počúvajte všetci, hádam sa už tej Ili zbavíme. Zobudíš mi dieťa. Videla som ju zhovárať sa s rektorkou. Ako mi je dobre, preč od tých nanič hodníkov. Ila, kde si? Už si vystrela tie hábočky. Pozri, či nie to sliepok v záhrade, aby nám tekvice nepohrabali. A potom pripnú. Aj tam ťa čaká robota. Veď to varí Palo Ťapákovie ide. Veru, je to Juslon, Palo Ťapákovie. Dočkala si sa ho konečne. A či som ho ja čakala? Pre mňa mohol dá mi kosti zložiť. Ale či si ho nespoznávaš po toľkom čase? A nejdeš si muža privítať? Vieš, dosť sme sa nakatovali v tom cudzom kraji. To nie je môj muž. Ja nie som viac jeho ženou. Paľo, počuješ, čo ti žena povedala? Ila, kde sa zase ulievaš? Pravdou neposkáva na teba už večnosť čaká. Zajtra už iste Palo príde po mňa. Nemôže bezo mňa na veky obstať. Síce, vďačne je mi tu, no nie ako doma. Tu, ak jednu robotu skončím, pridelia inú, ako by 100 hodín mal deň. No neflakaj sa, že do kravina musíš zbehnúť. Všetko ti toľko trvá. Deň za dňom prechádza. Palo nevracia sa. Ilina pani nedala jej s nikým do Vraviejca. Bár by krídla mala, Bár by lietala. Na nohách je ako v tanci, už ju pety bolia. No v zámožnejších podmienkach bez tak nenašla pokoja. Sluha je len sluha, pán je pán a ten srdca nemá. A nemá ho ani Palo a posteľ zostáva studená. Čo? Mi oblku? Áno, áno. Dajte mi čisté oblečenie. No ale kto? Ktože ti podá hábočky, keď ženu tu už nemáš? Počuješ? Ušla od teba. To všetko za to, že tu nemohla panovať kráľovna. Že si jej domy nestaval. No a čo, ty teraz akože budeš sám? Ktože ti operie, umie? Švagriné majú okolo stať, dieťa obskakovať nebudú. A prečo šla? Kto ju vyháňal? Ty si sprostejší ako ten somár, ktorého ste doviedli s tými ovcami. Iný by jej bol išiel kosti dolámať a tento tu len zdochýna.
No a čo? Čo ich nejdeš v notárke žalovať? Pari, ja musím jej chechtanie počúvať celý deň, bodaj by išla aj do pekla. Že by poriadny chlap strpel tú hanbu. No veď pôjdem do školy. No čo sa neberieš po ňu? Však už tá je taká hamba, že to svet nevidel, že obecná žena v úrade, slúžila ako taká slúžka. Mišo, podaj mi tej vody. Tu máš. Bodaj by si sa ňou zadusila. Tebe čo je? Mišo, počkaj, kam ideš? Nehnevaj sa toľko. Nechaj ma tak, zmija. No a Paľo, o ženu kedy pôjdeš? Dosť si už ju nechal trucovať. Celé dní ťa čaká. Netrápi už toľko. Čo ty vieš? Či sa sa mnou sužuje? Nepôjdem. Keď ju začala trucovať, nech trucuje. Keď to, nech ostaje tam, kde je. Keď to tak vyhovuje. A to ju necháš inému? Jo som Joža Hasákovie odšmietať sa okolo školskej záhrady. Dnes i včera. Čo? Aj tam Joža Hasákovie. Na Frankfurt sa dotrám. A tebe čo, Janička? Prečo toľkých slz? A Adam nemá prečo? Na veky bude plakať za tento kríž. Už sa raz upokoj, Janička. Inak nebude. Ida! Spíš, nespíš? Domov sa ber! Počuješ ha? Domov! Či ty nemáš kde byť? Čo tebe patrí slúžiť? Čo? Kto je, čo je? To si ty? Ale že mi chod, skade si prišiel, ty pijan! Čo tu chceš? Domov sa ber, keď ti pekne vravím! Či je to pre poriadnu gazdinu? Tanieriky umývať pánom, čo? Čo tu chceš? Skade si prišiel? Ja nie som viac svojou ženou! A či je, že varí si? Varí Joža Hasákovie. Treba si toho a treba čia. Ale tvojou ženou viac nie. Ja sa do ťapákov nikdy nevrátim. Slúžiť nebudeš. To je tebe hamba. Ja budem slúžiť, ja sa nehambím. Ila, netrucuj už toľko. Vystavíme dom. Vystavíte to tak. Dovesiete sa 3 vozy dreva a necháte tak. Poznám vás už. Nehodníci. Nebudem sa s čertom zapodívať, lebo bych ju zabil. Pôjdem na faru, nech kňaz s ňou spraví poriadok. A už sa nevrácaj, ty nehodník! Veď som vedel, že s tebou mrzutosť budem mať. Povedal som ti hneď, že ťa muž tvoj tu nenechá. Ja som sa vám slúbila na rok. A to mne je sveté. Pán Boh pozdrav. Ila, za tebou som prišla. Dobrý deň, pani notárka. Radšili by ste sa mi povedať, s čím prichádzate, ale prosím, čím skôr, lebo mám ešte veľa práce. Teda slúžite? Prišla som vo veci právnej. Nemôžete ísť slúžiť i byť babou v dedine. Jednu službu musíte opustiť. Pravdaže? Pani notárka, môžem vám ponúknuť domácu medovinku? Nemala by som, veď službu konám. Pri službe aj prestávku si treba nájsť. Naša medovinka skôr ako liek vplýva. Tak, Ila, ak mi odpoveď dáš, aj prestávka mi príde vhod. Tak, keď inak nedáte, pri obci ostanem. Veď som ja vedela, že ty nám toto vykonáš. Čo si ja teraz bez služky počnem? Veď som ťa nechcela. Ja som sa vám núkala. Aj by som bola ostala svedomite slúžila.
Robila ako sebe samej, ale keď inak nedajú, či ja za to môžem? Ja sa proti zákonu nevspieram. Nevspieraš. A nám pri práci si sa vspierať mohla, že? Mrcha jedna na nič hodná. Takto sa s môžem baviť nebojte. Čo si povedal, ty dedinská špina? Nie! Prosím, hodinu! Prosím! Nehaj ho tak! Nehaj ho tak! Prosím! Nie ti nič? Čo si to urobil, ty pouličná myš? Ivka, teba tu s nimi nenechám. Poď. Muža chcela si trucovať, chcela si ho donútiť, aby urobil toho, čo ho žiadaš. Teraz služku mi hľadaj. A ty sa pozbieraj z tej zeme. Ešte budeme aj pani notárky s ním. Pani notárka, ospravedlňujem sa za vzniknuté nepríjemnosti. Prosím, pôjdeme dnu a prebereme to pri šálke čaju. Poď, dávaj. Áno, tak. Tak ešte jeden. Ukáž, čo to varíš. To by som ani poličnému psovi nedal jesť. Ďuro, Jonáš, ideme po ďalší fúrik stred. Nuž, s Bohom rodina. S Ondrejom idem na vojnu. No, šťastie. Ďakujem. Kaťo, odkažte, nech ma nečaká. Miško môj. Ďuro. Ila. No vidíš, aj červík sa skrúca, keď ho pristúpia. Bodaj by som nebola prišla na tento svet. Ďakujem triede 2. D.